Dove vai? Dove vai? Ma vedi? Vuoi ma fo? Vuoi ma Vieni. fo? Poi. Mi togli a tre papito. Ešte tretie miesto. A tretí by mal byť Paťo. Ale ako... mama je nejakú medálu. Lebo ale to je mama. Pekne, ale to bol druhý. Paťo. A to bude tretie miesto. No táto to je jedno, bo... Poď Paťo, nemáme medálu, Paťo! Hej! Poď! Už sa neskajdal si spredať, no? Aj domov!